Ó Jehova, náš Bože, prosím, zachráň nás z jeho ruky, aby všetky kráľovstvá zeme spoznali, že jedine Ty, ó Jehova, si Boh. A viete, že Dávid nebol oveľa starší ako vy, keď išiel proti Goliátovi? Viete si predstaviť boj proti takému obrovi? Kráľ Ezechiáš. A aký veľký bol? Bol takýto vysoký, mal takéto plecia a jeho meč bol takýto dlhý. Dávid sa musel báť. Trochu áno. Ale viete, čo povedal Saulovi? Povedal, zabil som medveďa a leva. S Jehovom zabijem aj Goliáta. A čo bolo potom? Ja viem. Dávid si vzal 5 kameňov do vaku a povedal, idem proti tebe v mene Jehovu. Potom vložil kameň do praku, celou silou ho roztočil, trafil Goliáta do hlavy a zabil ho. Potom mu odsekol hlavu. A ja chcem byť ako Dávid. Môžeš byť. Dávid bol odvážny, lebo dôveroval Jehovovi. Ak je Jehova s nami, všetko je možné. Kráľ Ezechiáš, pozri. Čo to tu máme? Našla som ju tam v záhrade. Nemôže lietať. Čo mám robiť? Je to ešte mláďa. Asi vypadlo z hniezda. Drž ho v teple a dobre sa oň staraj. Ale niečo mi sľúb. Pane, môžem na chvíľu? Čo sa deje, Achaziel? Práve dorazil jeden muž zo Samárie. Stalo sa, čo sme čakali. Priveď ho do poradnej siene a zvolaj radcov. Zavolaj aj Izajáša, ale nenápadne. Nevyvolaj paniku. Kráľ Ezechiáš, čo som ti mala sľúbiť? Áno, prosím ťa. Musíš mi sľúbiť, že ho nebudeš držať v klietke. Keď bude môcť lietať, pusť ho. Sľubujem. Dobre, tak ja už idem. Dovidenia. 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 Môj kráľ, môj pane. Staň, prosím, sme bratia. Toto je Achaziel z vojska. Toto sú moji radcovia, Eliakim a Šebna. A toto je Izajáš. Ako sa voláš ty? Som Joel, môj pane. Hovor, Joel. Čo sa stalo v Samárii? Asýrčania prelomili hradby mesta. Otínali prsty, ruky, aj hlavy.
Zobrali vodcov mesta a zaživa ich stiahli z kože. Ako si unikol? Prezliekol som sa za asýrskeho vojaka. A čo sa stalo s ľuďmi v meste? Nevidel som toho veľa. Len to, že Asýrčania zhromažďujú ľudí. Myslím, že ich berú do zajatia. Ruky im zväzujú koženými remeňmi. Moja žena, moja drahá žena, moje synovia, moje malé dievčatko. Zo severu prichádzajú ďalší. Koľky? Zatiaľ vyše 100. Je mi to veľmi ľúto, brat môj. Eliakim, dajte prosím Joelovi jedlo a všetko, čo potrebuje. A postarajte sa aj o ostatných. Áno, pane. Ďakujem. Ďakujem ti. Tri dlhé roky Asýrčania obliehali Samáriu. 3 dlhé roky hrôzy. Presne to sa môže stať aj nám. Ako to mohol Jehova dopustiť? Samária sa vzbúrila proti kráľovi Asýrie, prestala mu platiť ročný poplatok, tak ako aj my. Stalo sa to, lebo hrešili proti Jehovovi. Kráľ má pravdu. Očias kráľa Omriho slúžil ľud Samárie falošným Možno je to bohom. tak, ale... Bolo to nehanebné modlárstvo. Jehova predpovedal, že to bude mať následky. Ale oni ho vôbec nepočúvali. Chceš povedať, že ich trestá Jehova? Hovorím, že ak by zostali verní Jehovovi, nestalo by sa im to. Nám sa nestane to, čo Samárii. Bolo správne zrušiť zväzky s Asýriou. Za nami stojí Jehova. Iste, za nami stojí Jehova, veríme v to. Ale situácia je zlá. Asýrčania si po nás prídu. Musíme niečo podniknúť. Nepovedal Šalamún, rozumný vidí nešťastie a tak niečo urobí? Čo tak poprosiť Egypt? Nie. Spomen si na dejiny Šebna. Kráľ Asa sa spolahol na Sýriu a jeho šafat sa spojil s Achabom. Jehova ich oboch pokaral. Dobre, teraz sa musíme postarať o ľudí zo Samárie. Poďme a urobme, čo sa dá. Vaše veličenstvo, toto posiela kráľa Sardin. 10 000 kusov dobytka, 5 000 oviec, 2 000 stiav, 1000 koní, 300 vozov železa z ich baní, 10 Iba talentov... 300 vozov železa. Žiadali sme 500. Kráľ prosí o zhovievavosť a prepáčenie a ospravedlňuje sa Ja za nechcem meškanie. ospravedlnenia. Chcem železo. Bez železa nebudem mať silnú armádu. Bez silnej armády nebudem mať otrokov na poliach. Trpezlivosť. Ak nebude platiť na čas, odseknem mu hlavu. Daj zabiť všetky jeho deti. Povedz mu, že to isté čaká aj jeho, ak mi zvyšných 200 vozov nepošle do 60 dní. Ako si želáte, pane? Čo to má znamenať? Z Judska neprišlo nič? Áno, král z Jeruzalema odmieta platiť. On odmieta? Áno, volá sa Ezechiáš. Jeho otec Acház nám bol lojálny, ale tento kráľ si podrobil filištínske mestá, našich spojencov. Aj ekronského kráľa, tvojho sluhu Padyho, väzni v Jeruzaleme. Ezechiáš, ty sa búriš proti mne? Vieš, čo ti za to urobím?
Správy zvonku hovoria, že nepriateľ stále postupuje. Už zabrali územia na sever. Zdá sa, že Asýrčania si podmania aj všetko na juh a na západ od nás. Pane, niektoré mestá sa vzdávajú bez boja. Nepriatelia zajali už veľmi veľa ľudí. Ľudia sa boja mučenia a poprav. Niektoré mestá preto sami otvorili brány. Asýrčania zrejme zaútočia na Jeruzalém z juhu, no najskôr budú musieť dobiť Lachiš. Určite nebudú riskovať, že na nich Lachiš zaútočí zozadu. Pomohol by nám Egypt? To je jedna z možností. Áno, egyptská armáda je silná. Mali by sme sa s nimi spojiť. S Egyptom a Lachišom by sme útok Asýrie mohli odraziť. S Egyptom sa nespojím. Ale musíme sa pripraviť. Čo navrhuješ ty, Itran, ako hlavný veliteľ? Asýrčanov nemôžeme poraziť v priamom boji. Musíme počítať s obliehaním. Treba preto posilniť múry Jeruzaléma. Navrhujem vybudovať aj ďalší ochranný múr. Čo ďalej? Potrebujeme viac štítov a zbraní. Súhlasím. A ešte, ako zabezpečíme vodu? Myslel som na to. Voda sa nachádza v okolí mesta. Naši konštruktéri mi povedali, že voda by sa dala priviesť tunelom do mestského rybníka Siloám. Ak by Asýrčania prišli, nenecháme im zdroje vody. Musíme konať rýchlo. I hneď začnite s prípravami. Bratia, nemusíme sa báť asýrskeho kráľa a jeho armády, lebo s nami je ich viac ako s ním. S ním sú len obyčajní ľudia, ale s nami je náš Boh Jehova a určite nás zachráni. Pane, chce s tebou hovoriť ekronský kráľ Pady. Chcel si so mnou hovoriť, Pady. Čo odo mňa chceš? Prepusť ma. Chcem sa vrátiť a znova vládnuť v Ekrone, na mojom tróne. Prečo by som to robil? Asýrská armáda už prichádza. Pomôžem ti. Prihovorím sa za teba u Senacheriba. Poznám ho. Možno k tebe bude milosrdný. Nebudem sa pláziť pred otrokárom a vrahom našich ľudí. Nie som ako ty. Ty slizký had. Možno som had, ale chytrý had, Ezechiáš. No ty si hlupák. Ty ani netušíš, čo vás čaká pre tvoju tvrdohlavosť. Asýrčania sú ako roj kobyliek, čo po sebe necháva len spúšť. Rozmlátia tieto hradby, umúčia tvojich mužov. Znásilnia ženy a deti zabijú. A čo myslíš? Čo urobia s tebou, Ezechiáš? Ty si to nevieš ani predstaviť. Uvidíš, Ezechiáš. Hrôza sa blíži. Uvidíš! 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 Ty jeden vrah! Zomrieme tu! Asýrčania prichádzajú! Naše deti zomrú! Je to tvoja
Izajáš, poznáš ma už odmala. Vždy si ma viedol a pomáhal mi. Veľmi sa trápim. Sú to kritické časy. Sadni si, syn môj. Hovor. Počúvam ťa. Naše mestá postupne padajú do rúk Asírčanov. Ale to ty vieš. Cítim za to zodpovednosť. Šebna hovoril, že vzbúra proti Asýrii nezostane bez následkov. A mal pravdu. Ľudia teraz veľmi trpia. A môžem za to ja. Bola to chyba vzbúriť sa proti Asýrii? Nikdy nie je chyba spoliehať sa na Boha. Tvoj otec bol bábkou v rukách Asírčanov. Ale ty si vždy vkladal dôveru v Jehovu. Odkedy si sa stal kráľom, snažíš sa obnoviť pravé uctievanie. Opravil si chrám a znova si ho otvoril. Zničil si posvätné stĺpy a výšiny a postínal si posvätné kovy. To sa muselo urobiť. A teraz si stále s ľuďmi v meste. A povzbudzuješ ich, aby zostali verní. Aj ty to robíš. Ale prečo ľudia v ostatných mestách trpia? Myslím, že poznáš odpoveď. Ale počkaj, niečo ti ukážem. Písal si to ešte ako malý chlapec. Ty si to odložil? K tebe, ó Jehova, volám. Bože, tebe dôverujem. To je Dávidov žalm. Ty si stále dôveroval Jehovovi a on ťa za to žehná. Ja si jeho zákon čítam stále. Tak vieš, že zákon hovorí, aké následky má nevernosť. No ľudia ešte stále nie sú Bohu verní vo všetkom a tvoje reformy nepodporujú celým srdcom. Stále premýšľam nad tým, že v zákone sa píše, že Jehova potrestá za chyby otcov ďalšie generácie. Môj otec naplnil toto mesto modlami. Obetoval mojich bratov kanánskemu bohu. Pamätám si to. Boli to strašné časy. Bude Jeruzalém za chyby predkov teraz trpieť? S nami je Jehova, Ezechiáš. Toho, k tomu dôveruje, nikdy nesklame. Musím viac veriť. Nechaj si to, Ezechiáš. Nezabudni, čo si tam kedysi napísal. Tvoja dôvera v Boha bude vzorom pre ľudí, Ezechiáš. Nielen pre tých, čo žijú dnes, ale aj pre mnohých po nás. Už nie je žiadnych pochyb. Lachiš padne. Asírčania nasadili obliehacie stroje. Baranidlami bušia do hradieb a ich vojaci sa už snažia preliezať hradby. Jeruzalém je na rade. Ítran, vydrží Jeruzalém obliehanie? Máme vodu, zásoby potravín, naše hradby sú silné. Urobili sme, čo sme mohli. Ale rovnako bol na tom aj Lachiš. Eliákim, aké nálady vládnu v Jeruzaleme? V meste sa šíri strach, Ezechiáš, a nie sa čo čudovať. Mesto je v pasci. Mnohí hovoria, že by sme sa mali vzdať. Nie. Nikdy nevpustíme toto vojsko do nášho mesta, aby znesvetilo chrám. Nikdy. Jehova nás zachráni, ako zachránil našich predkov pri Červenom mori. No Jehova nezachránil Samáriu. Nezachránil ani iné mesta v Judsku.
A zdá sa, že nezachráni ani Lachiš. Ako dlho Musíme veriť, že Jehova nájde východisko. No čo ak bola zmluva s Egyptom našim východiskom, ale my sme to vtedy nevyužili. Je tu aj iná možnosť. Senacherib proti nám bojuje, pretože sme mu odmietli zaplatiť poplatok. Dajme mu peniaze a zlato. Nie. Keď mu zaplatíme, bude od nás žiadať stále viac. Keby sme im zaplatili, v tom prípade by sme sa nemuseli ani vzdať, ani bojovať. Nebolo by to dobré riešenie. Dobre. Jachaciel. Chcem, aby si viedol delegáciu k asýrskej armáde. Choď do Lachiša a spýtaj sa, čo chcú za to, aby prestali proti nám bojovať. Ale nič im nesľubuj. Král Senacherib priaznivo vypočul vašu žiadosť. Požaduje, aby ste mu sem dodali 300 talentov striebra a 30 talentov zlata. Prosíme kráľa o zníženie poplatku. Kráľ s vami nebude vyjednávať. Náš kráľ nás poveril, aby sme zaplatili, čo bude treba. Ale to, čo žiadate... Buďte radi, že kráľ nežiadal vaše hlavy. Ak peniaze nedodáte, vezmeme si ich sami a vás zabijeme. A ešte máte prepustiť kráľa Padiho. Náš kráľ chce, aby sa vrátil do Ekronu. A keď ste im doviezli peniaze, nič vám nepovedali? Nie, nič. Len si zobrali vozy s peniazmi. A Jachaciel? Asýrčania si ho tam nechali. Nepovedali prečo. To je zlé. Bojím sa o jeho život. A ja. Ale som rád. Teraz máme dohodu. Jeruzalém obliehať nebudú. Ale cena bola vysoká. Pokladnica je prázdna. Áno, ale za to máme aspoň život. Na kolená! Si pred kráľom! Pane, jeho zbraň. Tak ty si ten posol z Jeruzalema. A toto je tvoj meč? Je to bronz. Nie železo. V Ninive sa s takými hrajú iba deti.
Som zvedavý na toho vášho kráľa. Na koho sa spolieha, že ho predo mnou zachráni? Čo povieš, Rabsáke Adar? Myslí si, že Egypt ich zachráni. Je to tak? Posol z Jeruzalema? Nie, nie je. Nie? Náš kráľ veríme v Jehovu. A Jehova. Takže vy veríte v Jehovu. Ak veríte, že vás zachráni on, tak potom ako to? Že nosíte striebro a zlato mne, aby som vás nechal na pokoji. Ale pohovorme si, kto je to ten váš? Jehova. Nie je Jehova bohom Samárie, z ktorej môj otec nechal iba trosky? Odpovedz! Áno. A nie je Jehova bohom miest, ktoré moja armáda dobila v Judsku? Áno. A nie je Jehova bohom Lachiša, ktorého hradby čoskoro rozbijeme na prach? Áno. Nepočujem ťa. Áno. Jehova, váš boh, je slabý. Bude sa plaziť pred mojím bohom Ašúrom. Ako sa ty plazíš teraz predo mnou. Povedz, máš zo mňa strach? Nie, nebojím sa smrti. Odvážny muž! Muži z Lachiša sa tiež neboja smrti. Oni ju vítajú. Dokonca o ňu prosia. Pôjdeš sa na nich pozrieť. Aby si videl, aký sme vynachádzaví. Keď chceme potrestať tých, čo sa búria. Chceš? Potom pôjdeš späť do Jeruzalema a porozprávaš, čo si videl. Keď v Jeruzaleme pochopia, ako dopadnú zbúrenci, ochotne otvoria brány mesta. Máme dohodu. Čo som ja vol? Ktorého si len tak kúpiš? Nestrpím žiadnu vzburu! Odveďte ho preč. Tebe, ó Jehova, volám. Bože, Tebe dôverujem. To je Dávidov žalm. Dávid sa musel báť. Trochu áno, ale viete, čo povedal Saulovi? S Jehovom zabijem aj Goliáta.
Dávid si vzal 5 kameňov do vaku a povedal: Idem proti tebe v mene Jehovu. A ja chcem byť ako Dávid. Môžeš byť. Dávid bol odvážny, lebo dôveroval Jehovovi. Ak je Jehova s nami, všetko je možné. Jachaciel, čo je? Čo ti to urobili? Pane, Asírčania, podviedli nás, prichádzajú. Môj pane, k mestu sa blíži obrovské vojsko Asírčanov. Chcú s tebou hovoriť. Postarajte sa o ňo, prosím. Ďakujem ti. Si statočný. Oddychni si. Teraz idem k ním. Nie, môj pane. Nechoď tam. Nie, zajmú ťa. Pošli mňa. Zober Šebnu aj písára Joacha. Neodpovedajte im. Len si ich vypočujte a poviete mi, čo chcú. Tak povedal náš kráľ, kráľ Asýrie a sveta. Na čo sa to vlastne spoliehaš? Hovoríš si, mám stratégiu a dostatok síl na vedenie vojny? Ale sú to len prázdne reči. Komu tak veľmi dôveruješ, že si sa odvážil vzbúriť proti mne? Muži mesta, či ma neposlal proti vám Boh Jehova, aby som toto miesto úplne rozvrátil? Sám Jehova mi povedal, choď hore proti ľudu tejto krajiny a zničíš ich. Hovor svojim sluhom, prosím, v aramejskom jazyku, veď my mu rozumieme. Nehovor s nami po hebrejsky, pred ľuďmi, ktorí stoja na hradbách. Poslal ma môj kráľ len k vám a vášmu pánovi, aby som odovzdal tieto slová, či nie aj k mužom, ktorí sú na hradbách a ktorí budú jesť svoje vlastné výkaly a piť svoj vlastný moč spolu s vami? Nepočúvajte Ezechiáša, veď tak povedal asýrsky kráľ. Vzdajte sa mi a výjdite ku mne a jedzte každý zo svojho vidiča a každý zo svojho figovníka. A či oslobodili bohovia národov, každý svoju krajinu z ruky mocného kráľa Asýrie? Keď bohovia národov neoslobodili svoj ľud, chcete tvrdiť, že Jehova zachráni Jeruzalém z mojej dlane? Odovzdáme tvoje slová. Predložíme ich nášmu kráľovi. Povedal ešte niečo iné? Nie, to je všetko. Čo na to ľudia v Jeruzaleme? Sú vystrašení.
Dúfali, tak ako my, že Asýrčania nezautočia. Niektorí by sa najradšej vzdali. Ale väčšina čaká, čo urobíš ty, Ezechiáš. Itran, sme podľa teba pripravení na boj? Na obliehanie sme sa pripravili, ale ich obliehacie stroje sú prisilné. Jeruzalém chvíľu vydrží, ale bez Jehovu to s nami nedopadne dobre. Ako dlho môže trvať obliehanie? Samáriu obliehali 3 roky. Zdá sa, že majú zásobovaciu sieť, takže vojaci majú dostatok jedla a vody. Bratia, Jehova nás dokáže zachrániť, tak ako to urobil už veľakrát v minulosti. Kráľ Ezechiáš, ty nevidíš, čo sa deje? Sme v pásci. Sme tu ako vtáča v klietke. Buď klietku otvoríme sami, alebo budeme čakať, kým na nej Senacherib nevylomí dvere. Aj ty si za to, aby sme sa vzdali? Ja nemôžem nechať Jehovovo sväté mesto ľuďom, čo urážajú Boha. Ľuďom, ktorí znesvetia chráma ako korisť, si odnesú truhlu zmluvy. Nie, nikdy sa nevzdáme. Ale mestá v Judsku sú zničené. Tisíce ľudí sú zajatí. Muži, ženy, deti. Asýrčania sú pred bránami a ty si myslíš, že sa nám nič zlé nestane. Už to pochop. Ty zničíš všetko, čo si chcel zachrániť. Náš chrám, Jeruzalém, náš život. Šebna, chápem riziko, pred ktorým stojíme. Mám tiež obavy. Ak Jehova pripustí, aby Jeruzalém padol, nech je tak. Ale nemôžem im vydať majetok Jehovu. Ó Jehova Bože, pohliadni na nás. Vidť, ako sa ti tvoj nepriateľ posmieva. Veríme, že ty nás zachrániš. Vieme, že ty si najvyšší. Očisti svoje sväté meno. Prosím, Bože, daj mi silu konať tvoju vôľu. Choďte k Izaiášovi spolu s kňazmi a staršími. Dajte si vrecovínu a spýtajte sa ho, čo hovorí Jehova. Izaiáš, môj brat, toto povedal Ezechiáš. Tento deň je dňom tiesne. Azda sa Jehova zameria na to, čo povedal Rabsáke, posol kráľa Asýrie, na slovo, ktorým urážal nášho Boha. A kiež ho Jehova za jeho výsmech a opovážlivosť potrestá. Modli sa preto za ľud, ktorý býva v tomto meste. Toto hovorí Jehova vojsk. Neboj sa tých slov, ktoré si počul, ktorými ma sluha kráľa Asýrie urážal. Hľa, vkladám do ňoho ducha a on počuje správu a vráti sa do svojej krajiny a padne vo svojej vlastnej krajine mečom. Ďaká, Izaiáš. Ďaká. Asýrčania pred bránou! Máme list pre Ezechiáša od Senacheriba, kráľa sveta.
Som Ezechiáš. Akú správu nesiete? Toto odkazuje Senacherib. Boh mi požehnaný, veľký kráľ. Nech ťa Jehova, Boh Izraela, neklame. Hovoriac, Jeruzalem nebude vydaný do rúk asýrskeho kráľa. Asýrsky kráľ zničil všetky krajiny naokolo. Myslíš, že ste výnimka? Zachránili bohovia národov z ruky mojich predkov iné mestá? Kde sú mestá? Gozan, Háran, Recef, alebo ľud Edenu, ktorý žil v Tel Asare? Kde je král Chamatu, král Arpadu a král Mie Sefarvaim a Hena a Iva? Ó Jehova, Boh Izraela, ktorého trón je nad cherubínmi. Ty jediný si pravý Boh všetkých kráľovstiev zeme. Počuj slová Senacheriba, ktorý mi ťa urážal a hanil. Asýrski králi spustošili národy a ich krajiny. Ale teraz, ó Jehova náš Bože, prosím, zachráň nás z jeho ruky, aby všetky kráľovstva zeme spoznali, že jedine Ty si Boh. Ty jediný, ó Jehova. Posiela ťa Izajáš? Áno, môj pane. Povedal, toto je slovo Jehovu kráľovi Asýrie. Panenská dcéra Siona tebou pohordla, vysmiala sa ti. Jeruzalemská dcéra za tebou posmešne pokyvuje hlavou. Koho si podpichoval? Komu si sa posmieval? Urazil si svätého Izraela. Tvoja zúrivosť proti mne a tvoj rev mi doľahli do uší. A istotne ti nasadím svoj hák do nosa a svoju úzdu medzi tvoje pery a odvediem ťa späť cestou, po ktorej si prišiel. Rapsáke Adar! Adar! Ty ešte stále spíš?
Pane, išla som k Tartanovi, ako si prikázal, a on je mŕtvý. Je mŕtvý. Ani rana! Ani škrabanec! Strážil som, pane, až do rána, pán kráľ, prisahám. Nič som nevidel, nič som nepočul. Čo budeme teraz robiť? Pane, kto to urobil? Jehova! Jehova! Môj pane, môj pane!